Je PPF ochrana fólia podvod? Alebo nie? Dnes si to ukážeme práve na tomto aute. Kľúče, kamene či ostré predmety? Žiaden problém. Fólia od Ventivolt je navrhnutá tak, aby odolala všetkým týmto nástrahám každodenného života. A teraz to najlepšie. Pod fóliou je lak auta absolútne nedotknutý. Žiadne škrabance, žiadne poškodenie. Vo Ventivolt ponúkame profesionálnu aplikáciu PPF fólie s 10-ročnou zárukou. Nie len to, túto fóliu aplikujeme ako na exteriér vášho auta, aj do interiéru pre zachovanie dokonalej ochrany. Navyše, každý jeden náš zákazník dostáva bezplatný aftercare servis, ktorý zahŕňa pravidelnú kontrolu stavu fólie a jej udržiavanie v perfektnom stave. Ak chcete chrániť vaše auto a zachovať jeho hodnotu, kontaktujte Ventivolt.